Nasleduje inšpirácia pre ministerstvo školstva. V americkom štáte Missouri... Mišo? Dobre. O! Kurník, všimli ste si? Mišo. Ale to len vďaka tým dvom zúbkom. To je tak... Inak by to bolo zase zle. No. Chcú obnoviť telesné tresty na školách. V snahe zlepšiť disciplínu budú žiaci trestaní drevenou lopatkou. Fyzické tresty budú vraj využívané ako posledná možnosť a žiaci nebudú trestaní v prítomnosti ostatných detí. Pri výprasku bude iba jeden svedok, aby zabezpečil, že deťom nebude ublížené na zdraví. Mladší žiaci vraj budú udretí iba dvakrát. Starší dostanú tri rany. Zasiahnuť deťom pritom môžu iba zadok. Bitie do tváre je zakázané. Bitie do tváre, to je... Ak sa medzi rodičmi nájdu takí, ktorí s telesnými trestami nesúhlasia, môžu ich deti dostať výnimku. Ja mám v rodine niekoľkých učiteľov a ja by som bol za to, aby tie telesné tresty sa dali robiť aj rodičom. Hlavne po rodičovskom združení, priebežne, pred všetkými ľuďami. No, ty sa to... nebojíš. Ja to, pardon, nadviažem, lebo presne to, čo hovoríš ty, ja som túto vlastne... iba myslel som, že tá veta bude pokračovať, že dostať nesúhlasia a ja som čakal, že tá veta bude pokračovať, že ale ak sa medzi rodičmi nájdu takí, ktorí s telesnými trestmi pre svoje deti nesúhlasia, ale tento nápad ich vzrušuje rovnako ako nášho pána riaditeľa, nech sa dostavia na výkon trestu do jeho kabinetu oni sami. Pri vstupe odporúčame pani sekretárke potom hlásiť svoje preferencie v hudbe, pomôckach a hlavne nezabudnúť nadiktovať to svoje bezpečnostné slovko. Ty si povedala, že drevenou lopatkou, ale to nie je ono, byť sa má trstenicou. My sme ako deti, alebo to lepšie štípe, my sme ako deti dostávali bežne, moja mama bola učiteľka a ona s veľkou chuťou mlačila tie deti. Sme sa prehli cez lavicu, dala nám pozadku, chlapci si dávali do nohavic knihu, aby teda to nebolelo. A bolo... Akú? Marxizmus, leninizmus. My dievčatá sme... 21 dielov Leninových spisov. Taký je rozdiel medzi dievčatami a chlapcami, že chlapci to majú v nohaviciach a dievčatá čítajú. Ale... Hlboká myšlienka priam. Tak ale zaujímavé bolo, že aj keď nás mlátili, nikdy sa rodičia na to nesťažovali. Dokonca moja mama mala taký zážitok, že prišiel za ňou otec jedného chlapca a povedal jej, pani učiteľka, len mu dobre naložte, poriadne, aj keď bude jačať, aj vtedy naložte. Ja mám takú skúsenosť, keď zmlátim starú svoju, jači, a keď jej potom znova naložím, stichne. No, takto. Asi... No, prepáč. To je asi tiež v rámci toho, čo Miško hovoril. Ale ja som sa povedať, že ja sa pamätám, že na našej škole raz bol predvolaný asi druhák, treťák na základné, náš spolužiak, tak išiel do tej riaditeľne taký, že fú, čo bude. A neuvedom si, ak rozmýšľal nad tým, že čo spravil, tak zabol zaklopať a otvoril tie dvere a tam zrazu videl učiteľku prehnutú cez ony a riaditeľ ruka hore, tak zastal, pozor na toho žiačika, ten taký zarazený dverák, on hovorí, ale zas tomu riaditeľovi na obranu učiteľky, ráno až tak nemeškala ako ja. Takže... Ja sa priznám, moji rodičia tiež učitelia obidvaja, že ja som bitá bola a bitá bola aj moja dcéra. Ja to tak hovorím slobodne, všade, ako v spoločnosti. A to tvoji rodičia teda byli tvoju dceru, hej? Nie, generačne to išlo, že oni mňa, ja dceru, a čo bude dcera robiť, to neviem, ale ja som bola bitá a bila som svoju dceru a keď som toto raz, teda, lebo smelo to hovorím, hovorila v nejakej spoločnosti a bola tá moja dcera, lebo ja som vždy hovorila, no tak bila som svoju dceru, ale však tak, no. Zaslúženie a zľahka, no. A keď lebo som už to, je to premlčané, a keď som to povedala pred ňou, tak povedala mami, tak zaslúženie možno, ale zľahka. Ďakujem.
Ale to je to strašné. Akože treba to odsúdiť, samozrejme, tento celý mizurský nápad. Akože je to hrozné. Ale my sme teraz sa vrátili nedávno tiež z dovolenky v lete a pri bezpečnostnej kontrole ja som si dával, musel som si ten opasok dať dole. A normálne moja dcera, 7-ročná, sa rozplakala. Tatinko, ja som nič predsa neurobila.